Dobrý deň. Dneska som si dal nový gól. Chcem získať partnera. Sice asi nezískam nikdy partnera, ale možno ak mi pomôžete, tak by som ho získal. Takže plus dajte like Albert, prosím. Like Albert. To je všetko, čo chcem od vás. Budem natáčať videá o Petku. Takže tak. Takže dajte plus like Albert. Bye bye.